Takže nekončíme, na budúce vymyslíme ešte niečo lepšie, určite sa to dozviete. A mohli by sme to spraviť aj inde, než len v Bratislave liberálnej. Keďže oni organizujú, tí progresívni liberáli, tie skutočné hrozby pre našu štátotvornosť a svojbytnosť, tie protesty všade po Slovensku, dokonca aj v zahraničí, Írsku, Luxembursku, v Čechách, v Prahe, tak si myslím, že by sme mohli aj my sa tak začať rozrastať. Jediný problém vidím v tom, čo som povedal, že my musíme túto aktivitu robiť za svoje. Nikto nás nepodporuje, dokonca ani tí, za ktorých tu bojujeme. A oni sú platení z takých zdrojov, ktoré by sme my mohli považovať za naplnenie v podstate trestného zákona vlastizrady cez to ich konanie. Takže ešte raz, pevne verím v to, že vláda sa rozbehne, pozatvára všetkých tých, ktorí tu zo zahraničia organizujú tieto protesty, ktoré chcú, však vieme, veľmi dobre vieme, nebudeme to rozoberať ďalej. A chcem ešte raz poďakovať každému jednému, ktorý sa dnes zúčastnil. Boli nás tu desiatky a desiatky aut. Dokonca, priatelia, tu bola aj televízia Joj. A správali sme sa k nej celkom slušne, aj keď všetci veľmi dobre vieme, čo sú zač. Takže chcem poďakovať každému jednému z vás. Odklonili nás, nedovolili nám tam ísť.